Najlepšie, keď si každý sám spustí. No, dobre. Počujeme sa? No, ja som tu. Bratia v Kristovi. No, pozdravujem po dlhšom čase nášho brata, s ktorým sme v minulosti často vysielali, Silvestra, ktorý žije a pracuje vo Veľkej Británii už nejakých 8 rokov. No a začal by som s poďakovaním nášmu pánovi Ježišovi Kristovi, s poďakovaním nášmu otcovi, nášmu stvoriteľovi, nášmu hospodinovi, že tento národ trese. A trese ho tak, ako si to tento slovenský národ zaslúži. Tak, ako Boh, ako otec vychováva svoje deti, tak ich trese, keď niečo zle robia. Áno, Bože, ďakujeme. Ďakujeme za to, že ukazuješ tomuto národu, ako sa ľahostajne stavia k svojmu osudu, k svojej dedovizni. Napríklad poslednými voľbami, tým, že nám vládne, ja by som povedal, nie psychopat, ale zloduch Matovič. A že včera bol zvolený za špeciálneho prokurátora, podľa mňa obr zloduch, doslova satan v ľudskej koži, Daniel Lipšic. Ďakujeme ti, Bože, že tento národ tresceš, pretože tento národ potrebuje riadne pozadku dostať, aby sa prebral. Tak, čo vy na to, bratia? Amen. Amen. No, tak Lipšic študoval na jezuitskej škole, nejaké najväčšej, myslím, aj na svete, v Amerike, no a tam ho vychovali. Najväčšia je v New Yorku jezuitská, Bože. Georgetown. Newtown University. Hej. Georgetown, tak, áno. Neviem, či tam študoval, to neviem. Ale tuším, tam bol iba nejaké pár roky. Lipšic je v prvom rade to, že kde študoval, je až nie tak podstatné. Podstatné je to, že on je vlastne agentom CIA, hej, on je odchovanec CIA, vieme na čo. Áno. Takže tešíme sa na to, že do budúcna my tu na Slovensku budeme zatýkaní. Áno, obdobne ako za druhej svetovej vojny boli zatýkaní ľudia gestapom. Slováci si upietli na seba, áno, perfektný bič. Hovedá, tak musím povedať, hovedá. No, tak, Silvo, necháme tebe reč, teba sme už dlho nepočuli. Nech sa páči. No, áno, ušili sme si bič, môžeme si za to všetci sami, ale k tomu by som sa chcel vyjadriť o to, čo si teraz začal, že Slováci, nielen Slováci, ale všeobecne, ako na celom svete, že 99, no až tak možno nie, ale tých 90% a viac percent teda ľudí, že sú akí slepí a nevidia vlastne si ďalej od nosa. A samozrejme, že my sa na nich hneváme, nenávidíme ich a ideme si po krku, hej, online, na ulici nie, lebo to už není v móde. A že prečo to takto je, že väčšina ľudí sú takíto slepí a nedá sa im to jednoducho vysvetliť. Darmo sa my snažíme, hej, už roky postujeme a vlastne na sociálnych sieťach sa snažíme zobúdzať ľudí, ale je úplne jednoznačné, že to vlastne nikam nevedie. A ten dôvod, prečo to nikam nevedie, je vlastne ten, že ľudia na celom svete sú vlastne úplne paralizovaní a nemôžu za to, že sú hlúpi. V 60. rokoch, alebo vlastne v 50. 60. rokoch, nie som si presne istý, v Amerike prebiehal program MK Ultra. Vieme, ako to prebiehalo, unášali deti z detských domovov, od rodín, alebo boli špeciálne deti vyberané podľa genetiky kvalitnej, hej. Na vojenských rôznych základniach ich od raného detstva traumatizovali, znásilňovali, mlátili. Proste od raného detstva až do dospelosti 24 hodín denne tieto deti boli vystavované enormnému týraniu, ktoré ich vlastne poznačilo na celý život, táto trauma. A vlastne ten strach im pretvoril kompletne mozog v takom zmysle, že človek, ktorý je neustále non-stop v strachu, ten človek nedokáže vlastne používať vlastný mozog, hej? Ten nedokáže vlastne racionálne myslieť, ten človek dokáže len ako nejaký počítačový terminál príjmať a vykonávať rozkazy.
takýmto spôsobom... Áno, premakaná psychologická manipulácia. Áno. Takýmto spôsobom si americká vláda, CIA, Deep State vychovávali buď svojich fanatikov na svoje politické účely, alebo vlastne nájomných vrahov, pomocou ktorých potom likvidovali nepohodlných ľudí, hej, a potom mali výhovorku, že my s tým nič nemáme, to bol nejaký psychopat, nejaký blázon, hej, a to sú takí ľudia, ktorí dostanú podvedomý signál a on už proste vie, čo má robiť, má ísť tam a tam na tú adresu a zavraždiť človeka, hej, a oni si potom takto umýli ruky a všetko je vyriešené. Takže tento istý spôsob MK Ultra je aktivovaný od januára 2020, kedy celý rok na celom svete sú ľudia vystavení enormnému strachu, stresu, neistoty z budúcnosti a na základe tohto strachu sú potom ich mozgy paralyzované a oni nedokážu, nikdy nepochopia to, čo sa vlastne deje. Budú stále len vlastne vykonávať to, čo im vláda prikáže, nebudú schopní rozmýšľať, takže úplne je zbytočné sa okolvek snažiť týchto ľudí nejako prebúdzať. Proste je to prehraný boj, takže to je vlastne boj s mlynmi, hej. Nemá to zmysel. Toľko by som na začiatku. Ale je také aj v televíznych novinách, odjak živa, sme si všimali, že vždycky len vraždy, lúpe, že áno, táto traumatizovanie, to je najväčšia zbraň, ktorú vlastne majú proti nám. Áno, Silvo, ale keď my nebudeme kričať, takí ľudia naozaj, ako sme my máme Ducha Svätého, preto vidíme tú pravdu, ale keď my nebudeme kričať a nebudeme hlásať pravdu, tak kamene potom budú kričať. Hej. Tak, absolútne, jasné, to je naša povinnosť, ale úspešní nebudeme, to vieme sami dobre. No my vieme, samozrejme. Budeme možno mučeníkmi, hej. Možno skončíme. Škoda, Silvo, že nie si na Slovensku. S tebou by som bol rád. Ja som rád, že tam nie som. Ale že tak v Británii by som bol s tebou možno v koncentráku. No a tu by som bol na Slovensku s tebou v koncentráku. No. Tak to budeme zomierať všetci oddelenia zvlášť. No. Ale to je jedno, kde budeme zomierať. Pre mňa je dôležité, kde budeme žiť na veky spolu. Tak. Áno. Áno, tešíme sa na príchod nášho pána a na vytrhnutie k nemu v ústretí. Tam, kde ho uvidí, v ten čas ho uvidí každé oko. A tí, čo budú zanechaní, hej, ktorí zažijú jeho príchod a budú zanechaní, príde ako blesk od východu na západ, tak tam bude plač a škrípanie zubov a budú kričať: skaly, padnite na nás! Tak, ako je to v písme, v kontexte celého písma. No, ja im to neprajem, ale jednoducho takto je a Boh je spravodlivý. Boh je spravodlivý. Amen. Potom je to druhé skriesenie bezbožných, hej, a vlastne smrť, večná smrť v ohnivom jazere a nová zem a nové nebo. A svetlom nám bude náš Pán Ježiš Kristus. Dobre, ale to nejdeme odbočovať. Poďme naozaj k tej situácii súčasnej na Slovensku. Takto, ja by som mal takú otázku na vás, na Blahu, poslanca Blahu za Smer. Hej. Perfektne skritizoval, perfektne si podal Lipšica. Ako sa to on volá pôvodne? Lipštajn, alebo... Áno. Lipštajn je. Lipštajn, no. Áno, to on je vyvolený druh, no. Hej. Akože vyvolený, no. To je tá synagóga satanová, áno. Tí, čo neuverili v Krista. No samozrejme, že bol ešte aj za KDH. Tuším, že bol aj predsedom jeden čas KDH. Hej. A k justičnej skúške ho vlastne protekčne dal kto iný ako Čarnogurský vtedy. Hej. Ešte vtedy predsedom KDH. Strašné. Pozor tiež na Čarnogurského ľudia, hej, ktorý okrem toho zlikvidoval poľnohospodárstvo začiatkom 90. rokov na Slovensku. No ja absolútne grcám z toho, úplne sa mi prevracajú črevá z toho, ako Čarnogurského odrazu teraz tí pronárodní vnímajú, akože to je ich. Ja som bol predvlani som bol na proteste v Bratislave proti migrácii a tam proste vidím, že tam vystúpil Čarnogurský a musel som ho tam počúvať, mal som z toho chuti tam nabehnúť proste... Hej. Jednomu vraziť. A musel sa ho tam počúvať a ľudia to žrali mu tie hovna a brali ho za pronárodného. Jednoducho, proste, fuj, niečo nechutné.
A ja, že ja by som chcel potom premostiť túto tvoju myšlienku, že ľudia si nepamätajú tú minulosť a príjmu kohokoľvek, kto aktuálne teraz na oko bojuje za ich vec. Tak, tak existuje taká jednoduchá fráza, hej, kto nepozná minulosť, alebo aj svoju minulosť, alebo celkovú históriu, tak si ju bude musieť znova prežiť. No. Tak je, no. Akože je to taká, ja neviem, či to je aj reálne, taká moja konšpirácia, keď to tak mám nazvať, lebo čo keď toto všetko, čo sa teraz deje, je len nejaký strašiak a stane z toho nejaký osloboditeľ, ktorý potom usadne aj na ten trón tretieho chrámu a bude... No, ešte raz, pozor, Paľo, to si mi písal, ešte raz, ty vieš, o čo ide, len ľudia, poslucháči, aby vedeli, pozor na ten tretí chrám, hej, v písme je jasne napísané, že ten chrám je kresťanský a spomedzi vás, ako kresťanov, vraví Pavol, hej, stane ten, hej, a tam ide jednoznačne, už sme to rozoberali veľakrát, o ten pápežský systém, okrem toho v Danielovi 12. poslednej kapitole, jasne, Daniel vraví, Boh vraví Danielovi, že ty teraz odpočívaj do konca, až do konca, hej, teraz odpočívaj do konca času a vlastne do toho konca času má vládnuť, hej, ten pápežský systém, ten pápež, dúfam, že toto bude ten posledný pápež a vlastne je strojcom New Age, absolútne strojcom New Age toho nového veku náboženstva celosvetového, kde je pospájaný hinduizmus, šamanizmus, neviem čo všetko a Ježiš je úplne nabok odsúvaný ako nejaký Buddha zrovnávaný a tak ďalej. Jednoznačne áno, je možné, že sa postaví ten tretí chrám, samozrejme podporuje ho aj Putin, a tak ďalej, Spojené štáty, uvidíme, ale nenechajme sa oklamať. Ej, bude to ako pred potopou, vraví Ježiš, ľudia sa budú ženiť, piť, jesť, ej, vydávať a bude to presne ako pred potopou, ej, a potom ich zachváti tá hrôza a smrť. A okrem toho Ježiš vraví, vy nie ste ako opilci v noci, vy nežijete v tme. Ej. Čiže nenechajme sa oklamať. My poznáme písmo, máme Ducha Svätého, máme vieru. My sa oklamať nenecháme nejakým tretím chrámom. Hej, že budeme čakať, kým bude postavený tretí chrám. Dobre, ale ja nehovorím, že čakať, dokiaľ ho postavia. Proste hej. Podľa všetkého im už moc nechýba, aby to dokončili. A na tej minci, neviem, jakej, na počest toho, na tej stavby tretieho chrámu je hlava Trumpa. Určite ste videli to video, no a nevidel neviem, ako svet pozerá na Trumpa, alebo nie celý, ale aspoň veľká časť sveta pozerá na Trumpa, jak na toho, ktorý toto môže celé zachrániť, áno, nejaké nezhody sú v Amerike, no a chcel som povedať, že robia až moc chýb, napríklad s tou ceremoniou. No, Paľo, len aby som nezabudol, aby mi neušla myšlienka. Áno, keď sledujem tie rôzne YouTube kanály americké, ktoré sú pro-trumpské, hej, tak ľudia tam vzývajú Trumpa ako záchrancu tohto sveta s tým, že sú to kresťania, hej, modlia sa za ňo, mene pána Ježiša Krista a podobne. Hej. Samozrejme, vieme, ako koho má za švagra Trump, ako sa chválil pred celým svetom, že jeho vnúk, hej, od jeho céry bude malý židáčik a tak, hej. No, vieme, ako podporuje Izrael, hej. Jared Kushner. Čítal som tu akurát taký, presne dobre hovoríš, že si čítal som tu taký text, kde sa hovorí, že jeden rabín detailne popisoval, ako má vyzerať ten ich mesiaš a tento popis sa hodí na dve osoby, buď na Trumpa, alebo na toho jeho synovca. Čiže... Na toto Paľo ti povie. Synovca, vnuka. Vnuk, alebo ja neviem, kto to je, ten Jared. Vnuka, no? Alebo, jaj, to je potom, to je zať. To je zať, zaťko, ako som ja zaťko. On mu robil nejakého, neviem, čo to je, hovorcu. Neviem, volá akú takú funkciu. No, Silo bude viacej vedieť o tomto Košnerovi, či ako sa volá. Jared Košner, hej. Ešte v lani, alebo keď bol ešte Trump pri moci, tak neviem, či on, ale tak akože Deep State poslal tohto Kushnera do Izraela s tým, že vlastne on tam má nastoliť na Blízkom východe mier, hej, a biblické proroctvá tiež hovoria, že pred druhým príchodom, že má nastať mier na Blízkom východe. Takže toto je tiež také dosť prorocké. A
tento Kušner, on je tiež aj dosť v takom úzkom rodinno-priateľskom vzťahu s Netanyahuom, takže oni sú všetko poprepájaní, poprepletaní. Ale na margo toho vy hovoríte, že Kušner a Trump, ale ja som pozeral, neviem, pred pár dňami som pozeral jedno video Waltera Fajta. Nejdem ho teraz hodnotiť, ale akože ja si od každého človeka beriem to, čo považujem za pravdivé alebo správne, a pokiaľ hovorí niečo, s čím sa nestotožňujem, tak to prehliadnem. Ale súhlasím s tebou, Silvo, úplne. Nejdem teraz každého hodnotiť, že teraz ty v tomto máš inú vieru, tak teraz ťa celého odsúdim. Ja si proste od každého berem to, čo je podstatné. No ale o to ide, že tam vlastne v tom videu Fight hovoril o tom, že vlastne jeden židovský rabín, neviem jeho meno, to je jedno, je konkrétne už teraz v kontakte s fyzickým antikristom, ktorý má prísť ešte pred druhým príchodom. Čiže oni to už prakticky pripravujú, hej, ten tretí chrám a príchod svojho mesiáša antikrista, hej. Takže dosť zaujímavé, potom vám môžem poslať link na to video. Židia ho nenazývajú antikrist, ale no nie, my vieme, mesiáš. Áno, pre nich je mesiáš, ale my vieme, že je antikrist. Tak áno, každý, ktorý sa stavia proti Kristovi a na miesto Krista, je antikrist. Hej. Či je to pápež, ktorý sa stavia na miesto Krista, Vicarius Filii Dei, okrem toho 3.6. Či to bude tento nejaký židovský mesiáš, ktorého oni čakajú, hej, tak je jasný antikrist, to je samozrejme. Áno. Ja sa prikláňam k tomu, že to bude tento ich antikrist, ktorého ešte utajujú, lebo ešte pred pár rokmi, keď sme mali relácie na tom slobodnom vysielači, tak tam som mal jednu reláciu v rámci toho New Age a vlastne toho Maitreju. Akože netvrdím, že je to Maitreja, ale vtedy som tiež tvrdil to, že oni majú vybratého toho svojho antikrista, ktorý má prísť. A ja mám taký pocit, že teraz táto koronakríza a všetko toto bude teraz stále sa zhoršovať a potom vlastne tento antikrist potom akože má toto celé akože zastaviť a ľudia potom, teda väčšina ľudí budú oklamaní a uveria, že on je vlastne skutočný. Áno, áno, to som chcel ja povedať, že vlastne teraz, kde to všetko smeruje, smerujeme do absolútnej záhuby, akože čo sa týka tohto sveta. Chcú nás očipovať, chcú nás geneticky zmeniť, chcú nás úplne vygumovať, aby sme neboli svojprávni, aby nás sledovali aj myšlienky, aby nám vštepovali myšlienky. Tohto sa ľudia boja až na tých prepnutých psychopatických slniečkarov, ktorí si to priam prajú a už sa nevedia dočkať, kedy to bude. To sú tí úplne vygumovaní, ktorých si na začiatku spomínal. A potom by som ich aj prirovnal k Matrixu, k tým, ktorý je ten chlapík v Matrixe jednotke, ak sa chcel vrátiť naspäť do toho Matrixu, lebo proste... Cypher. Áno, presne. Tak týchto ľudí, ak bol tento v tom filme... pribúdajú, proste, že oni chcú byť súčasťou toho Matrixu, nechcú sa od neho odpojiť. Čiže áno, je tam veľa otrokov, ale aj veľa prebudených a z tých prebudených sa veľa ľudí chce znova naspäť pripojiť, alebo nie, že znova naspäť, ale proste tí, ktorí si to prajú, aby to tak bolo. No ale chcel som povedať, že áno, že prípada do úvahy možno aj taká vec, že tesne predtým, aké by sa mal uzavrieť ten kruh nad celým svetom, že už nebude cesty späť vôbec, oni spravia niečo, vyťahnú niekoho, kto by nás mal asi podľa všetkého ochrániť, ktorý to celé stopne a všetci ľudia si vydýchnú. Na celom svete zavládne na chvíľu taká medzera tichá, kde nebudeš pod tlakom. No a ľudia budú vďační tomu, kto to spôsobí. No a vrátia sa... To by sedelo, Pavlo, preruším ťa na chvíľku. To by sedelo, ale ešte raz pozor. Pavol jasne vraví, že spomedzi nás. Hej? A kto spĺňa? Hej? Číslo človeka. Hej? Vicarius Filii Dei, okrem toho Pontifex Maximus, ako rímski cisári sa titulovali, pochádza to ešte pôvodom zo starého Babylonu. Boh vládca tohto sveta, hej? Potom Vicarius Filii Dei, na miesto syna Božieho, jej, on je na miesto, čiže anti a tak ďalej. A má vládnuť až do konca času. Vidíme, čo robí pápež, hej, ako likviduje neviestku,
Hej, to zjavenie 17. Králi zeme sa najedia z jej mesa, čiže z jej bohatstva. Likviduje rímskokatolickú cirkev. Protestantské cirkvi sú už fakticky v rámci ekumény, v rámci toho druhého vatikánskeho koncilu, ktorý začal 1962, pod pápežom, hej, sa vrátili späť neviestky ku svojej materi, materi Smilnic. Čiže berme aj tieto veci, ako aj Pavol vraví, hej, o ňom. Takto rímskokatolická cirkev je vlastne od tých čias cisára Konštantína gnostická cirkev, pretože prebrala tradície pohanstva. Hej, pohanstva. Či mariánsky kult, či nedelu, svetenie nedele. Ja nevravím, ja máme svetiť každý deň. Hej. Sobotu, kto chce svetiť sobotu, tak nech si dodržuje 10 boží. Hej. Ale mali sme poslednú obeť. Už obete už nie sú baránkovia, hej, ako za tých starých čias pred Ježišom. Už nie sú obete, ktoré vylievajú za nás krv. Bola posledná obeť a to bol Pán Ježiš Kristus. Hej. Posledná obeť. Ten vedel, ja nehovorím v tom zmysle, že má prísť niekto, kto nás akože z ľudí, kto nás spasí. Ja hovorím, že tu sa deje nejaké obrovské divadlo a ľudia si myslia, že toto je ten vrchol toho divadla, že ten koronavírus a to zotročenie, ale možno nastane niečo také, čo to sekne a spravia úplne iný zlom v tom divadle, že uberáme sa naľavo, zrazu v jednom bode sa to sekne a pôjdeme napravo. A s tým chcem povedať, že ten, ktorý nastúpi na ten trón, ja neviem, či sa to naozaj stane, bude ten, ktorý zruší Vatikán, ktorý zruší tie banky a tak ďalej, proste a ľudia mu budú vďační a príjmu to, čo sa bude prinášať, to celosvetový mier, celosvetové niečo, nový svetový poriadok, ten nový. Ale vezmi si, že ľudia milujú Vatikán a milujú tohto pápeža, tá väčšina. Nemilujú, však pozri, čo rozpráva, aby si ľudia Ale väčšina ho miluje. Dobre, počuj ma, dobre. Jasné, že milujú, ale ja nehovorím, ale drvivá väčšina ľudí na svete Vatikán neuznáva, rozumieš ma? Drvivá väčšina. On ruší aj Vatikán, takto. Vatikán vznikol až v roku 1929 Mussolínim. Dobre, to je zaužívaná fráza, hej, Vatikán. Dobre, takto. Je rímským vodcom, pápežom? Áno, je. Je na miesto Krista? Je. Hlása New Age, hlása. Hej. Tá šelma zničí neviestku, čiže tú falošnú cirkev kresťanskú a kráľovia zeme sa najedia z jej mesa, z jej bohatstva. No, on sa hrá na skromného, keď bol v New Yorku na návšteve, ja neviem, to bolo 2015, tuším, tak išiel na maličkom Fiatíku. Fiat, okrem toho znamená, to ľudia nevedia, znamená vládnuť podľa dekretov a rôzna symbolika, hej, tam bola takáto, samozrejme, rečnil z balkóna ako pápež. Všetci, jo, aký skromný človek, všetci ho milujú, hlása prerozdelenie majetku, starať sa o chudobných, rozumieš, prerozdelenie majetku je vlastne krádež a tak ďalej a tak ďalej. No, väčšina ľudí ho miluje, že je liberál, hej, podporuje, zastáva sa homosexuálov a podobných LGBTI, hej. Takže pozor na to, na tohto pápeža pozor, väčšina ho miluje. Dokonca som sa stretol už na niektorých stránkach videa na YouTube, títo satanisti, mladí, čo sú, hej, hlúpi v Čechách a na Slovensku, ho dokonca majú radi za perfektného liberálneho, perfektného chlapíka, týpka. Hej. Takže pozor na tohto pápeža. No ja ak sa môžem vyjadriť, ja súhlasím jednak aj s tebou, Palo, aj s tebou Oto. Oto má pravdu v tom, že jak sa píše v zjavení 13, hej, že šelma zo zeme spôsobuje to, že ľudia budú uctievať šelmu z mora. Čiže Spojené štáty americké a jej medzinárodná politika vlastne spôsobí to, že dá vlastne ten dôraz na pápeženský systém a celý svet bude uctievať pápeža. Ale súhlasím aj s tebou, Palo, že myslím si tiež to, že tento chaos bude tiež pretnutý a vtedy príde falošný Kristus, ktorý vlastne dá ľuďom akoby nádej. A čiže je to také prekombinované jedno s druhým. Môže byť. Áno, lebo to, čo tá prvá časť, ktorú si hovoril,
možno, že sa už, nie že možno, ale myslím, že už sa naplnila a už je jej koniec a prichádza tá druhá časť. Tá druhá časť, že zaniknú tieto veci a príde ten nový svetový poriadok. A vtedy ľudia budú oslobodení, zahodia všetky masky. Tí, čo sa dali vakcinovať, museli sa dať vakcinovať, lebo to bolo súčasťou toho divadla, lebo tie farmaceutické firmy a všetko, čo sa tu dialo, to muselo byť, ako keby sa to naozaj malo naplniť, ale bola to len súčasť divadla. Ale to divadlo muselo byť tak reálne, že reálne očkovali ľudí, reálne sa umieralo, reálne ekonomiky sa ničili, aby to divadlo bolo ako čo najrealistickejšie. No a potom, keď sa toto všetko uvoľní, ľudia budú zrazu voľní, nadýchnú sa, všetko začne byť proľudské, začne veľká podpora rodiny možno, že no a ľudia sa tomu absolútne oddajú, príjmu všetko z tej veľkej úzkosti, ktorú mali, príjmu všetko, čo im bude dávané a bude tak, ako začiat z Noého, že sa ľudia ženili, vydávali, pili a jedli a radovali sa. A potom nastane druhý príchod. Áno, tým si to myslím. Môže to byť. Lebo ako proroctvo hovorí o tom, že vlastne má byť veľmi temná doba a veľmi krátko, tesne pred druhým príchodom má byť také uvoľnenie. Hej. Takže ono to sedí úplne, je to biblické, je to úplne, ako by som povedal, že v súlade s písmom, takže neviem, nie je nič, čo by som tomu vytkol. Lebo dobre, keď sa na tým zamyslíš, fakt, že ja som to hovoril aj s Honzom v tej predchádzajúcej relácii o tom hydrogeli, ktorý do nás majú dávať, že tie nanoboty majú tvar bála, vykresleného, neviem, či už na babylonských alebo egyptských stenách. Predstav si taký zvláštny útvar to je. Takto vyzerajú tí nanoboty, no to je smiešné. Máš o tom nejakú fotku? Mal som video o tom. Obsah videa, kde sa rozprávalo, bolo cestné, ale boli tam rôzne takéto veci o tom hydrogeli a bolo to zaujímavé, jak ten nanobot. No, ale pointa je v tom, že tento hydrogel má vytvárať v tele nové nervové zakončenia. Ja neviem, čiže podľa všetkého, ja si myslím, podľa všetkého, budú môcť do teba veľmi ľahko, ako cez anténu, cez tie nové zakončenia budú vedieť do teba vkladať pocity a myšlienky. Zároveň ich budú vedieť aj čítať, nakoľko som už niekoľko štúdií čítal o tom, že mali už pred niekoľkými rokmi také veci, že chlapíkovi dali uľaké do hlavy nejaké tie kabliky a on si predstavoval napríklad jablko. A im sa normálne na obrazovke vytvorilo niečo ako áno, taká zahmlená. To si videl, Silvo? Videl som to, hej. No, čiže podľa mňa čítanie myšlienok, keď nie presne, tak aspoň, ale podľa mňa už vedia aj veľmi presne si vyobraziť, že o čo sa jedná. No a toto všetko majú už oni pripravené, majú dokonca umelé inteligencie, ktoré vedia čítať alebo vykresľovať detaily, vedia sumarizovať do databáz, kto si čo myslí. Ja si toto normálne si to viem predstaviť, že toto všetko už majú pripravené možno 10 rokov. Čiže takúto budúcnosť nikto z nás nechce, je to dosť extrémne. Predstav si, že proste sa budeš chcieť zabiť a proste nebude ti to dovolené, pretože neviem, či si videl ten film, aj to som ten film som spomínal s Honzom, že Demolátor sa to volalo, taký bečkový film. A tam chlapík chcel jedného zastreliť a nemohol, pretože bol v nejakom spánku a tam mu niekoľko desaťročí preprogramovali mozog a tam zadali takú vec do toho programu, aby tohto jedného konkrétneho človeka nikto nemohol zabiť. To bol nejaký ich vedúci, niečo také. Čiže aj také niečo bude, že sa budeš chcieť a nebudeš môcť. Proste je to, aj o tom hovorí písmo. Že tak, ľudia, hej, ja, to bol riadny bečkový film, to sa volal, tuším, Demolition Man. Áno, to je ono. No, a hral tam, tuším, ten trápny Stallone a podobne. No a samozrejme, oni pripravujú ľudí týmito filmami a rôznymi dokumentárnymi filmami na to, čo sa bude diať. Áno, aby prijali potom jednoduchšie. Okay. Už sme to niekde videli, už som to niekde počul, veď to není pre mňa novinka, takto si ten človek povie. Tak jasné, akože Hollywood je tiež programom Vatikánu, prostredníctvom ktorého programujú ľudí. Jezuitov. Jezuitov, áno. O tom je veľa informácií a dôkazov, áno. Takže budeme čakať ešte, dokiaľ sa to zlomí, alebo čo? Lebo podľa mňa ešte sa to bude zhoršovať rapidne, lebo pozri sa, všetky úrovne ovládli proste. Začali
začali najprv nejakými župnými voľbami, tam sa presadili slnečkári, potom sa uvidíme od toho marca do parlamentu slnečkárka. Čo? No, uvidíme od toho marca, čo s Trumpom a tak ďalej, je dosť prečo možné. Od marca? Prečo od marca? Tam sú nejaké prognózy a čo sa má stať v marci, ten Čech. A čo sa má stať v marci, povedz mi. Pavel Zitko sa volá. Jo, aj ten Zitko, jasné. Zitko je v mnohých veciach mimo, ale toto, čo vy hovoríte, ja som počul aj od iných smerov. Presne toto, čo vy rozprávate, ale že 4. marca má prísť k nejakému, že má prísť k nejakému hromadnému zatýkaniu po celom svete a toto by súhlasilo s tým, čo rozprávame, ale nechcem, aby to potom niekto tu pripomínal. Pavel, ale počkaj, ja ťa musím stopnúť, toto je brutálny hoax, lebo ja som to videl, to, čo Zitko písal, aha. A on toto zatýkanie spája s tou skupinou QAnon. To je tá skupina, ktorú v Amerike riadi vlastne FBI a CIA. Proste to boli oni, táto skupina QAnon, ktorá tých pronárodných v Amerike vlastne naburcovala do toho, aby vlastne vpálili do Bieleho domu a potom ich tam spacifikovali. To je vlastne riadená opozícia, tá QAnon. Ja proste ten Zitko úplne debil. Ten Zitko je cesty. Okrem toho vidíme podľa ovocia, čo sa týka jeho duchovna, hovorí o kadejakých anielikoch. A on je New Age-ák úplne. New Age-ák, totálny New Age-ák a Ježiša tiež úplne na vedľa, no to je strašné. No, je to New Age-ák ako vyšitý. No, naňho si treba dávať pozor. Ja som sa smial akurát dneska úplne, som sa capol do čela, že bože, toto je ale idiot. Je. No dobre, tak teda k žiadnemu zatýkaniu nedôjde, hej. Jasné, že nie, kdeže. Aj možno, neviem, jak nastane tá zmena. Počkaj, možno, hej, to je majstrovstvo satana, hej, oklamať ľudia aj takýmto spôsobom. Uvidíme, no, môže to byť zaujímavé s tým, že... Že by obetovali všetkých tých, ktorých tam roky dosadzali a pripravovali si... Samozrejme, áno, môže sa to stať. To by súhlasilo s tým rázným krokom, jak som povedal, že všetko smeruje doľava, už roky, 10 ročia, staročia, a zrazu sa to vykloní doprava. A to ľudia by nečakali vôbec a bol by to šok pre tých ľudí, aby to prijali, lebo to, ten druhý smer by bol pro ľudský, pro život, ako ten, čo ľudia chcú, to, čo vidíš, ľudia ale neoklamu tých, ktorí majú vieru a majú Ducha Svätého a tým pádom milujú Písmo Sväté, hej, a chápu Písmo Sväté, chápu Bibliu. No, a hoviatka, ktoré sa smejú z Biblie, s prepáčením hoviatka, hej, nech sa smejú, alebo povedia, jo, to sa nedá čítať, to je blbosť a neviem čo, tak tí skočia na lep satanovi, no, asi to. Ale ináč, ja na Instagrame sledujem jednu stránku a tá stránka sa volá, že Simpsonovské predikcie. Mm-hmm. A vlastne tam sú zdieľané rôzne fotky z rôznych častí zo Simpsonovcov, vlastne ich predpovedí, ktoré sa vyplnili. A bola tam nedávno jedna fotka, obrázok vlastne scény, kde bol vlastne v niektorej časti, ako Trump ležal v truhle. Takže oni možnože predpovedali to, že vlastne Trump má byť možno zabitý. Mm-hmm. Preto, lebo všetkých predikcií, teda tie, ktoré boli ako zverejnené, tak vyšli všetky. Takže mňa to úplne zarazilo, takže je ono tiež možné, môžeme s tým rátať, že Trumpa dajú dole takýmto spôsobom. No a nakoniec bude vzkriesený, nie? Takže neviem. Ťažko povedať. Ja, no, zhodli sme sa aj na tom s Honzom, že musí byť niekto z antikristených mesiáš, musí byť niekto, koho príjme celý svet. A Trump nie je taký, čo by ho prijal celý svet. Hej? Čiže Trump môže byť len ako prostredník, ktorý dovezie niekoho, napríklad toho jeho švagra, či synovca, či ja čo ja viem, čo mu to je, že on je neznámy, on je taký mladý, aspoň do tváre tak vyzerá úplne, jak figurina inak vyzerá. Keď sa ale tento antikrist, ktorý má prísť, tak on sa má sám vydávať za pravého Ježiša Krista. Takže on bude aj tak vyzerať, proste brada, dlhé vlasy, oblečenie, to bude vlastne kópia. Dobre, a vieš o tom, že ako vieš, že Kristus mal bradu a dlhé vlasy? Podľa turínskeho plátna, podľa opisov aj rôznych dokumentov zo stredoveku. No. Že mal fúzi, dá bradu a dlhé vlasy? Toto tam je? Je, samozrejme. Pozri sa, turínske plátno, tam bol fazifikát, bol zistený tým, že turínske plátno, keď prešlo nejakými poškodeniami, požiarmi, tak boli kraje obnovované a vzorky dala rímska cirkev vždycky ako keby naschvál brať iba z tých krajov. Hej? A keď chceli zobrať vzorky,
mimo toho opravovaného, tak už zakázala. Hej, aby potrebuje samotná rímska cirkev, aby to bolo spochybňované. Asi tak. No je to proste, to je lož na lož. To, čo sa teraz deje, proste to je ďalší klam a to je tak popredkávané na takých drobných úrovniach. Ešte podľa toho, ako bola opísaná jeho matka Mária, on sa podobal na Máriu, ešte pozor, hej, tam Ježiš bol Žid. Ježiš bol po otcovi, samozrejme bol Boh, hej, a bol Boží syn a matka bola len prostredník, hej, bola vybraná ako úžasná žena a bola Galilejka, hej, a podľa všetkého mala blond vlasy a bola to veľmi krásna žena, hej, a nielen krásna fyzicky, ale aj duchovne, aj duševne. A dobre, to by sme už odbočili vedľa. Jednoducho, Ježiš určite mal nejakú výšku nad 180 cm, bol to pekný chlap, akurát chodil veľmi skromne oblečený, viac menej bosý, nemal kde hlavu skloniť, potom už ako Mesiáš prišiel na požičanom Somárovi do Jeruzalema, ako bolo prorokované v Starom zákone a tak ďalej a tak ďalej. A samotný jeho príbuzný ho mali za blázna aj Jakub, brat, uveril, až keď Ježiš stal z mŕtvych, hej, pri vzkriesení, keď sa ho mohol dotknúť, až tedy Jakub uveril, stal sa apoštolom, ale čo som chcel, jednoducho smiali sa z neho ako zo šibnutého, potrateného rozumu, takisto sa smiali z jeho učeníkov, takisto sa smejú aj z nás, no, takže asi tak, no. Ale ten, ktorý, o ktorému Ježiš povedal, že poď vlož svoj prst do mojich rebier, to nebol Tomáš? Nie, to bol Tomáš, neveriaci Tomáš. Áno. Aha. Tomáš. Ten potom evangelizoval Indiu, ten šiel do Indie. Tam podľa tradície aj zahynul. Vlastne všetci mali zahynúť podľa toho, čo Ježiš vlastne prorokoval im. Jedine Ján nie, vlastne Jánovi vraví, parafrázujeme, že on zomrie prirodzenou smrťou, jedine Ján, a tak sa aj stalo. No. Áno, áno. Najmladší. No, ja som napríklad tiež počul tieto, neviem, či sú to fámy, ale ak si ty hovoril, že vlastne... Sú to bol stredoveké materiály a od naozaj pôvodom až z toho obdobia apoštolských čias a Ježíša Krista sú. A potom ešte takto, cisár Tiberius, hej, vtedy Tiberius, poslal svojich ľudí, hej, keď to tak poviem, na preskúmanie tých udalostí, čo sa vtedy stali. No a samozrejme je to zapísané aj historikmi, ako bol Svetonius, Flavius a ešte neviem, ktorí historici z toho obdobia, alebo približne z toho obdobia. Flavius to bol Žid, ale mal rímske občianstvo, bol vysoko uznávaný ako historik a potom Svetonius a ešte viacerí. Samozrejme je to zapísané tá udalosť aj v židovskom Talmude. Talmud vznikal ale až od 4. storočia po Kristovi a samozrejme Ježiš je tam dehonestovaný. Je to kabalizmus a Židia, vlastne tí, ktorí zostávajú v judaizme, tak doslova nenávidia Ježiša Krista. Ja nevravím, že sa nemôžu obrátiť, ale pozor na takých ľudí, ako je napríklad ten slovenský v Čechách žije kazateľ, čo hlása všade túto Dávidovú hviezdu a Židia majú Abraháma, oni veria v Abraháma. Ale Abraháma máme všetci, ten je prapredok všetkých, samozrejme, a Ježiš vraví, ja som skôr ako bol Abraham, a vraví, ja som, že Židia skôr bol Abraháma. No. No a Židia ho chceli ukameňovať za to, samozrejme. No. Tak ale to boli farizei a saduceji, lebo tak praví Židia sme my, hej, to čo dneska žijú títo kabalisti, to sú, tak nedá sa, no. Vysvetli to ľuďom. Lebo no, slovo, my sme tí duchovní praví potomkovia Abraháma. My sme praví Izrael, lebo slovo Žid znamená veriaci v Boha. Tak. Hej? Takže... Sion. Hej, je používaný pojem sionizmus a je veľmi zneúctený v tom smysle, že Sion je vlastne ten nový, ten pravý Izrael. Hej? To sú tí, ktorí sú Ježišovi. No. Peter o tom pekne vraví, viem, že neviem, či v prvom, či v druhom liste teraz. Tak áno, lebo no to bolo vlastne tak, že Židia, tí pôvodní boli Bohom vybraný národ, ktorý mal vlastne šíriť písmo medzi neveriacimi. Ibaže, čo sa stalo, Satan ako vždy bol stále závislý na Boha, chcel sa nad neho vyvyšovať, tak čo sa stalo, Satan si ukradol
Boží vyvolený národ a prisvojil si ho. Čiže dnešní tzv. Židia už nie sú Židia, ale sú to synagóga Satana. Áno, a Ježiš krásne vraví v evaniliách, hej, vy plemeno zmí, vreteníc, vy, ktorí ste ukameňovávali a vraždili Božích prorokov, hej, tých zo starého zákona, ktorí vo svojich synagógach. Vašim otcom je otec lží, parafrázujem, hej, a otec lží je kto? V Biblii je Satan. No. Samozrejme, prví, ktorí prijali Ježiša Krista, ešte raz, boli Židia. Hej. Ježiš vraví sám, to sme aj minule, som to spomínal, keď sme s Honzom vysielali, Ježiš sám vraví najprv, ale to je dôležité, najprv šírte moje učenie medzi Židmi. Presne. Tam bola ešte šanca, hej, aby sa niektorí obrátili. Hej. A až do ukameňovania Štefana, hej, pritom bol aj Saul, hej, neskôr Pavol, hej, Pavol pri tom ukameňovaní. No a keď ide po kresťanoch, hej, na výpravu, po kresťanoch Saul, hej, tedy na ceste do Damašku, tam sa mu zjaví Ježiš Kristus, tedy keď oslepne, hej, na nejaký čas a obráti sa. Až do ukameňovania Štefana boli Židia vyvolený národ a potom už boli všetci aj neveriaci pohania. No potom je čas pohanov, áno. No. Čas pohanov vlastne a apoštol Pavol je apoštolom pohanov. Áno. Ale nie len Pavol, samozrejme, veď tak napríklad niektorí šli do Afriky, hej, Etiópia, hej, Etiópčania to boli jedni z prvých kresťanov tiež vo svete, samozrejme, hej, no potom Arméni, hej, to je vlastne, dá sa povedať, prvý kresťanský národ, Gruzínci potom, hej, potom Európa, Írsko a tak ďalej, no, došlo pomaly, hej, potom všetko. No, Íri, vidíš, no to je zaujímavé, to by sme niekedy, to, musím sa na to hlbšie pozrieť, tam boli jedni z prvých kresťanov v Európe, v Írsku. A prečo? Hej, ako, no, vlastne Kelti, hej. No. Aj, no. Takisto v Severnom Egypte, hej, kde vlastne Mária mala rodinu, tam žili tiež Galilejci, čiže Kelti, keď odišli pred Herodesom z Betlehemu, keď odišli aj s Jozefom, hej, s malým Ježišom do Severného Egypta na 3,5 roka zase, hej. No, 3,5 roka môže byť prorocký, alebo potom konkrétny, to 3,5 roka je veľmi dôležité, takisto od ukrižovania Ježíša Krista do ukameňovania Štefana je zase 3,5 roka. A to sme už rozoberali veľmi veľa, veľa krát v našich reláciách. Potom prečo má byť rok za deň a deň za rok pri proroctvách, o čom vraví Ezechiel, tuším 6. kapitola, 4. verš, potom je to v Numeri a aj v Levitikus od Mojžiša a tak ďalej a tak ďalej. Toho je veľmi veľa, no ale samozrejme nás počúvajú ľudia, ktorí sa nezaoberajú takýmito hlbšími vecami z písma a chcú niečo vedieť o tej politike na Slovensku, tak by sme sa mohli trošku aj vrátiť možno. No, čo vy na toho Blahu, toho som spomínal na začiatku, je to veľmi šikovný, nadaný človek, vie pekne rozprávať, tuším, že ho už aj vyhodili ako profesora z vysokej školy, tuším, neviem, či vyučoval na Univerzite Komenského. Má nepríjemnosti veľa, ale zastáva sa stále toho Fica a tomu robí zle, hej. To už nevravím o Kaliňákovi, čo to bola za beštia. No, čo si myslíte o tom Blahovi? Že by bol taký dobrák naivný, alebo že ešte príliš mladý? Tak mne sa páči, ako hovorí, hej, ako rozpráva, to vie, ale zase politikou rieš podľa, alebo posudzuj podľa činov, nie podľa reči. No vie to. A čo na ňom nenávidím, to sú tie jeho scény s kosákom a kladivom, hej, takže on je taký naivný, hej. Ešte akože niečo chápe, ale 100% určite nie je. Ale tak, čo sa týka teraz toho jeho politického hodnotenia, tak akože hovorí správne, hej, akože nemôžeš to, čo bolo to video teraz včera zverejnené, tak tam mu nemôžeš vyčítať jediné slovo, lebo tam od začiatku do konca sú fakty, hej, to sa nedá spochybniť, takže. A Pročko prečo vypovedal, alebo hlásal proti Lipšicovi? Riadená opozícia. Počúvaj ma o to, chcem niečo iné, chcem sa ťa pýtať ja. No. Počúvaj ma, posielal som ti také video, v ktorom sa pýtali mladého Kaliňáka, čo si myslí o nariadeniach vlády aktuálne. Pamätáš si to video? Vieš čo bola, čo mi to vraví. No. Ja som si to zdieľal si to asi na 5 stránkach, škoda, že si to nepamätáš, chcel som sa takouto formou dostať k tomu, čo si myslím ja o Blahovi. Takže pýtali sa mladého Kaliňáka, čo si myslí o týchto opatreniach. Mladý Kaliňák sa nadýchol a povedal,
Myslím, že mali prísť skôr a mali byť podmienené políciou a vojskom. Ja sa ťa teraz opýtam o to, v ktorej strane je mladý Kaliňák? Tak samozrejme, no v Smere. No. V akej strane je Blaha? V Smere. No. Tak, no a čo? No. Čo teda? Veď jasné, ešte ďalšiu otázku mám vlastne pre všetkých, čo nás počúvajú. Vyjadril sa niekedy Blaha k rečiam tohto mladého Kaliňáka? Jasne. Dobre, máš pravdu. Tak Blaha je potom buď majstrovský klamár a herec, alebo je totálne hlúpy a naivný. Môže mať, zisťujeme, že človek môže mať inteligenciu 300 a teší sa na vakcínu. To znamená, môžeš mať 8 vysokých škôl, uznávaný v rodine. Je študovaný idiot proste. Študovaný idiot. Čo dokáže vysoká škola? Len to, že sa naučíš papagajovať to, čo ti niekto nakáže, aby si sa učil. Čiže to je všetko hotovo. Hej, už sa o Blahovi nemusíme ďalej rozprávať. Dobre, dobre, akurát ešte, ako volili poslanci, hej, toto je sila. Zo 117 prítomných poslancov podporilo Lipšica 79, proti bolo iba 12, to budú asi Kotlebovci. Hej. A hlasovania sa zdržalo 26 poslancov. Takže, ako hlasoval Smer a ako hlasoval Homodej Pellegrini a jeho ľudia? No? Jednoznačne pro, no. Veď to je všetko jedno, rozumieš? 26 sa zdržalo a potom pro. No, takže je to jasné. Tak, lebo to bolo už dopredu. Uvedomia. On už bol dopredu vybratý, celé to výberové konanie. Tak ale potom prečo bola také perfektné divadlo zase vidíš hrá, no tak vidíš. No, lebo je perfektný divadelník, tu máš odpoveď, preto ho držia v Smere, pretože on Smer drží, alebo nad Smerom drží nejakú lampu, ktorá akože hovorí, není tu úplná tma, my sme dobrí a tak ďalej, však počúvajte Blaha aj zo Smeru. Bude to tupec, že nechce vidieť to, čo robí a hovorí jeho vláda, respektíve jeho strana. Alebo proste je perfektný divadelník. Ale videl som Blahu, starú fotku, hádam 7 rokov, jak bol na tom pochode. Áno. A tam bol s manželkou, mali v kočiku, mali dieťa a na tom kočiku boli zaseknuté vlajočky dúhové. No tak... Tu máš odpoveď. Ale potom o pár rokov neskôr sám začal kritizovať LGBT. Áno, lebo to verejnosť vyžadovala. No, tak oni dávajú verejnosti to, čo chcú ľudia, to dobre. Dostanú. Výborne, dobre. Už sa rozsvietilo hodne, hej, pravdy teraz. A ďalšia vec. Prečo aj Smer, aj Homodej Pellegrini chcú predčasné voľby až v septembri, hej, a dovtedy referendum, keď vieme, že takýmto predlžovať. Oni nevedia, ako dlho bude treba táto implementácia týchto... Vieme, že už o mesiac bude neskoro zachrániť Slovensko, keď to pôjde takto ďalej, ekonomicky. Už nemali to do septembra je so Slovenskom totálny koniec. Vieš, čo sa stane v septembri? Ak v septembri budú voľby, tak sa zvolí zase strana, predpokladám Pellegrini a Smer, ktorí nielenže podporujú to, čo robí Olano, ale ešte by oni ešte skôr to chceli a ešte podmienené policajtami a vojakmi. No, ja vám hovorím, že Matovič je stokrát lepší, ak bude Pellegrini. Alebo znova Fico. Ale mi to každý hovorí. A jeden z nich tam bude. Proste tu není šanca. Ani vlávo, ani pravo. A to, čo hovorí teraz Sulík. Sulík hovoril, že slovenské elektrárne neprofitujú, treba ich predať zahraničnej spoločnosti. Už sa teší proste, že zase zarobí. No však pravičiari čo dokážu? Nič len privatizovať. A videl si, voľa, kto tam dal rozpočty, že ročný obrat 1 miliarda 100 miliónov, čistý zisk 200 alebo 300 miliónov. A že pán Sulík, že kde máte mínus? Žiaden mínus tu není, však to je profitabilný obchod. Prečo by to mali predávať? Sulík je ekonomický diletant, však on preto tam je. Všetko treba rozdeliť. No proste to je... No neviem, čo bude. Nechcem sa ani baviť o tých veciach, ktoré... Je mi ľúto veľmi Slovákov, tých poriadných, hoci je nás málo, ako vždy sme boli v menšine, ale hlavne tej mojej dedovizne, ktorú budovali naši predkovia ešte celkom v pohode Slováci, hej, minulosti, svojou krvou, svojimi mozoľami.
Hej, a za 30 rokov tak všetko zdevastované, zničené, rozkradnuté a ešte s prírastkom týchto liberálnych debilkov, hej, ako v Čechách sú Piráti, tak u nás sú to Sulíkovci a podobní a vôbec Ficovci a či sú to Matovičovci, to je jedna banda. Je to jednoducho koniec dejín histórie Slovenska a Boh nás trestce aj ako jednotlivcov, trestce nás aj ako národ, hej, a Slováci, uvedomte si, že dostávame to, čo sme si zaslúžili, čo si zaslúžime. Asi tak. No, alebo tak. Inak, to, čo chcú. Ľudia dostanú vždy to, čo chcú. Áno. Aj. Tak ale ono má teraz na konci doby, ako my v sebe máme tú národnú hrdosť a vždy budeme, teda kým budeme v tomto tele, budeme milovať náš národ a náš štát. Ale čo sa týka večného života, tam už národy nebudú, tam už štáty nebudú, tam budeme jedna rodina, takže... Tak, my sme už viac menej teraz, hej, ako vraví písmo, hej, už je jedno, či je to Žid, či je to Grék, či je to Pohan, hej, ako presne, Pohan, tak. Grék. No, takže tí, ktorí sú Kristovi, hej, ktorí sú vlastne Boží. No. Áno. A v tom starom zákone to boli tí, ktorí boli Boží, hej, a tí, ktorí ako napríklad títo proroci boli vlastne týmito kabalistami, tými Židmi, ktorí šli proti Bohu, hej, boli vraždení. No. A vlastne takisto ako v starom zákone Boh trestal Izraelitov alebo Hebrejcov, trestal, keď šli proti Bohu, keď šli s touto kabalou, ktorá má pôvod v starom Babylone. No, takže asi tak. Kabala pokračuje a ešte, hej, pre tých, čo milujú túto šestsypú hviezdu, hej, tá vznikla až v stredoveku v židovskom Talmude, má pôvod v starej kabale a nie je to žiadna Dávidová hviezda v písme, nie je nikde takáto hviezda opisovaná. Takže pozor, Sergej Mihal sa volá ten, ja musím povedať, darebák, čo veľa ľuďom pomiatol hlavu s takzvaným tajným vytrhnutím. Hej. No teraz neviem, no s tým, jak si ty hovoril... Sergej Mihal sa volá. No to je agent synagógy satanovej, podľa mňa. No, si tak. Kolíková hovorila, že majú teraz otvoriť ten trestný zákon a budú uvažovať nad tým, aké postihy by boli možné pre dezinformátorov. Toto Kolíková akože povedala. No a teraz máme špeciálneho prokurátora nového, čiže ten bude podľa požiadaviek a tu sa budú ľudia zatvárať rad radom. Ja som zdieľal svojho času na Facebooku tú informáciu, aj som to hovoril, keď sme spolu volali v tom Nemecku o tých táboroch pre popieračov covidu a pre tých, ktorých budú chtieť vonku, že nedodržiavajú karanténu. No a Facebook mi napísal, že nezávislá Facebooková komisia rozhodla, že šírim hoaxy a že to není pravda. A o dva dní na to prebehla informácia vo všetkých veľkých denníkoch aj liberálnych, že Nemecko otvára prvé tábory. No. Tak what the fuck, rozumieš ma? Tak pred dvoma dňami by ma podľa Kolíkovej komisie zobrali na 5 alebo na 6 rokov. Áno, lebo som hovoril podľa nich nepravdu. No a o dva dní už to bola pravda, ale to už je jedno, lebo má v rýchlom konaní behom 24 hodín. Ale to bolo video z riadnej nemeckej mainstreamovej televízie. Preto. Ale mňa Facebook upozornil, že šírim nepravdy, no, že to není pravda, že Facebooková komisia rozhodla, že to není pravda. No, takže v tej chvíli by ma čo? By mi tu vykopla na Kauštyroch, ešte by nestihli ani vydať ostatné denníky, že to je pravda. By mi vykopli dvere a hneď by ma odsudili na 6 rokov. Máme špeciálny stav, tak mi dajú 20 alebo 25 a za to, že som ako šíril túto informáciu. No tak, vyzerá to tak. Fašizmus totálny na Slovensku. Ľudia, ktorí volávajú do týchto alternatívnych rádií zo zahraničia, nechápu, čo sa deje na Slovensku, sú v zahraničí. Aj tí, čo volajú z Nemecka, povedia, že ani zďaleka to nie je také brutálne ešte v Nemecku, ako je to na Slovensku, hej, podľa toho, čo vidia. No, strašné, čo sa tu deje. No a naozaj s týmto Lipšicom, hej, už keď tie jeho kauzy dáme nabok všetky, hej, tú jeho minulosť, tak keď si vezmeme len tú
dopravnú nehodu, to zabitie toho chlapa na tom prechode prechodcov s tým, že mal zvýšenú rýchlosť, tak toto nemá obdoby s tým, že je samozrejme ešte v podmienke stále, hej, a ja neviem, no toto, tak ja neviem, či... Pavol Foriš napísal v jednom zo svojich statusov o pozvolení, že či sa nenájde nejaká osoba, ktorá by sa chcela Lipšicovi hodiť teraz pod kolesa, aby išiel do basy a aby sa nestal prokurátorom. Ale ono, keď prebiehalo toto výberové konanie, keď mu vlastne Blaha tam kladol otázky ohľadne tej nehody, tak potom Lipšic mu odpovedal, že hneď potom, ako vlastne zrazil toho chlapa, že vlastne ako reagoval, že ponúkol vlastne rodine pomoc a že spolupracoval. A pritom bolo riadne zdokumentované, že hneď potom, ako prišla polícia na miesto činu, tak prvé, čo on povedal, že mu vbehol opitý človek pod auto. Takže on úplne klamal, on si vymýšľa, že to bolo vnusný, úplne... Vnusný. To bolo ale on je majster lží, všimni si, jak rozprával. On rozprával takým štýlom, že keď sa ho niekto niečo nové opýtal, tak on začal takýmto štýlom, že na túto otázku som už odpovedal a ako automaticky, psychologicky presmeroval to, že už aj myslel, že je frajer, no proste to je... Tak on je plaz, vieš, to je vlastne psychopat. Proste on prešiel nejakým učením, ako vyhýbavo odpovedať, no proste to sú ovládajú. Ale ako profesionál sa strápnil tým, že pero, ktoré mal v rukách, mu lietalo prstov do prstov. Áno, presne. Keby bol dobrý profík, keby bol naozaj nejaký majster profík a majster lží, tak si má dať prsty spolu prekrížiť, hej, a nehýbať s nimi. No. Musíš kontrolovať reč tela, tá ho prezradila tak, úplne. Prezradila úplne. A to mal šťastie, že mal náhubok na ksichte, hej. No. Inak, že bol zamaskovaný. Vidíš to, zabudli sme o to na začiatok spomenúť, že aby ti ľudia, ak môžu, poslali niečo na ten účet, ktorý dáš znova pod video, tam bude. Aj. Vidíš, toto sme mali na začiatku povedať do prčíc. No, ja sa za to hambím, no ale... Nie, žiadna hamba, nič. Tak kto môže o to, nech posielajú vlaké peniaze aspoň po 1 eure. Každý, kto počúva aspoň po 1 eure, nech mu pošlete. A trvalý príkaz do 1 euro. Tí, čo ste mi poslali, ste mi veľmi pomohli. Mňa fakticky podporuje teraz moja matka, ktorá je dôchodkyňa. Ja mám 183, nejaký taký minimálny, lebo mám málo percent invalidný dôchodok. Uvidím, čo bude po tejto chrbtici. Bol som na tej magnetickej rezonancii v Ružomberku. Mám ísť do Popradu na inekcie. Tam nejde na miesta tých stavcov. Uvidím, čo bude potom, ako rozhodnú, či bude operácia, alebo čo. Ale jednoducho nemôžem ísť fyzicky pracovať, aj ťak nie som, hej, aby som mohol pracovať z domu, no a asi tak, no. Takže ak môžete, tak mi prosím vás ešte pomôžte. Moc ďakujem, napríklad kúpil som si chladničku, lebo stará mi odchádzala 20-ročná, to som tuším minule spomínal. Mám odložené, primáme peniaze na drevo a ak to niekomu neuškodí, ak bude môcť, tak naozaj ďakujem moc. Za pomoc, za dar, za podporu. No. Ale o to potom musíš urobiť také video ako Vasky, že bude žehnať. Ja, no tak... Nech vám to pán Boh... Vasky, ja viem, Vasky je... Aj to je Vaskyho imíč, hej, ja taký nie som. Ja mám Vaskyho rád, hej. Má prirodzený intelekt, je aj dobrý komik, dobrý herec, má dobré srdce určite, mám Vaskyho rád, takisto Martina Daňa, nech sa to niekomu páči, či nie, hej, asi tak. No a čo som chcel ešte, jaj, no, teraz mi to vypadlo z hlavy, no nič, no, už som starší. Ja ešte vidíš, Silvo, spolu, čo mi Paľo spomínal, že si mal nejakú nepríjemnosť kvôli náhubku. No, tak ja som momentálne nezamestnaný. Mňa kedy štvrtok, nie, stredu večer ma vyhodili kvôli tomu. Ja, lebo ono tuto v Anglicku sú ešte zákony celkom také funkčné, by som povedal. Lebo tu v Anglicku, pokiaľ máš nejaké postihnutie, či už telesné alebo mentálne, tak proste si uvoľnený. Chránený od toho, že nemusíš vlastne nosiť rúško. Viem, čo bol v Británii 6-7 rokov. Hej. No. No a vlastne môžeš si potom kľudne z internetu stiahnuť, alebo na eBay, kdekoľvek si kúpiš takú kartu, na ktorej je napísané, že nemusíš vlastne nosiť rúško.
a zákon jasne definuje, že nie si povinný to nejako dokladovať od lekára, hej. No a jedného dňa v robote vlastne vycapili papier, že od zajtra, od nasledujúceho dňa vlastne nerešpektujú, neberú ohľad na tieto karty a človek, ktorý neprinesie potvrdenie vlastne od lekára, tak vlastne nebude môcť vstúpiť do práce. Tak akože oni si vážne mysleli, že človek si za jeden deň zoženie papier od lekára, hlavne teraz počas koronakrízy, keď musíš čakať na termín aj 3 mesiace. Ale aj tak, ja podľa zákona nie som povinný nič dokladovať, takže ani by som si aj tak nebol nič zháňal. Prišiel som večer do práce a povedali mi, že ak nemám papier, tak nemôžem ísť jedine v rúšku. Tak som povedal, ďakujem pekne, dovidenia. Tak som odtedy nezamestnaný. Písal som aj dvom právnikom odtedy, obidvaja mi dali za pravdu, že zamestnávateľ na to nemá právo, ale keďže je tu arogancia moci, takže nemám právo toho. Vieš čo, ale mám podobnú skúsenosť, nie ja ako osobnú, ale kamarát, ešte v Škótsku, keď sme boli, tak mal podobný problém so zamestnávateľom a on to dal na cez právnika, hej, britského a vyhral to, hej, a dali mu tam potom odškodné, hej, dosť, no. Tak ja som tu aj členom odborov, písal som na odbory, prvý deň ráno mi volali, že jasné, máte pravdu, že zákon je hrá vo váš prospech. No. Na druhý deň mi volali, že nie, že toto nemáte šancu obhájiť, takže... Ale ja si myslím, že tam to prebehlo iným spôsobom. Keď som sa prihlasoval do odborov, tak som tam musel vyplňať, akej som farby pleti. Potom som si pozeral stránku tých odborov. Áno, v Británii sa vypisuje samozrejme rasa a ešte aj z ktorej etnicity európskej si. Áno, no a potom, keď som si prezeral stránku tých odborov, tak tam bola dosť vehementná podpora LGBT, takže už mi to dosť smrdelo. No a potom samozrejme, keď som vypísal svoje meno, tak im stačí minúta na to, aby si napríklad očakovali môj Facebook a potom podľa mňa už hneď vedeli, že či ma budú zastupovať alebo nie, alebo či sa to vykašľú, takže... Ale rozhodol som sa kontaktovať v pondelok, sú tu slovenskí právnici, takže uvidím, či to pomôže. Ak nepomôže ani to, tak tu v meste sú je plač, sú noviny, takže pôjdem tam a dám im vedieť, že aké porušovanie ľudských práv prebieha. Takže ja budem sa snažiť im zavariť maximálne, ako to pôjde. Dobre, Silvo, za pravdu treba bojovať jednoznačne. Áno. A no ešte k tým Britom, no ja som poznal aj takých, ale tých lepších som poznal viac, možno preto, že som sa pohyboval viac menej na vidieku, kde boli 100% väčšinou... preto.